Nachádzame sa v kúpeľnom meste Trenčanskej Teplice a dnes by sme vám radi predstavili novú ponuku rodinného domu, ktorá je odtiaľto vzdialená cca 15 minút chôdze. Moje meno je Lukáš Kazmer, som z realitnej kancelárie Novus Reality a toto je naša ponuka. Dispozične dom pozostáva zo vstupnej chodby s technickou miestnosťou, samostatnou izbou, spálňou, kúpeľňou spojené s WC, a poslednú časť domu tvorí obývačka spojená s kuchyňou, kde máme možnosť výstupu na terasu, kde si môžete užívať pozemok o rozlohe 822 m2. Rodinný dom s užitkovou plochou cca 70 m2, v prevedení štandard už s dokončnou kuchyňskou linkou na mieru a pod domom sa nachádza ešte parkovacie státie, ktoré má rozlohu 50 m2 aj s garážovou bránou. Toto bola naša ponuka rodinného domu v Trenčanských Teplicách. Ak vás zaujala, neváhajte ma kontaktovať či už telefonicky alebo e-mailom, kde vám rád zodpoviem všetky vaše otázky. Moje meno je Lukáš Kazmer, som z realitnej kancelárie Novus Reality a budem sa tešiť na naše osobné stretnutie.